Chcela som si to ešte raz vyskúšať a zasporaziť niekoho, no či sa nám to podarí, to neviem. No aj zarobiť dačo. Vtedy to dopadlo tak, že sme remixovali prvýkrát, no druhýkrát už sme vyleteli. Sme nemali dobarý múriž. Tak trošku sme ináčej, to videli do a malo to vyzerať inakšie, ale inakšie. Ten koniec, hej. Že by sme ešte syru boli zotreli a trošku kečupu a niečo to, trošku zeleného tam pacnúť. Oni mali mäso nedopečené, my sme mali pečenku nedorobenú, no bože. Hej. No. Takže je to možnosť, že ste vyhráte. No ja tomu verím. No. Tak ten syr tam chýba, no. Šťastie, hej, prináša. Priniesla? A kde ste prinášali? Do kuchynice? Nie, to my máme tak. Chodíme s partiou na zábavu a keď nás takto nepočúva, tak povieme, že či chce bytku alebo palvičkou. No a tak vždycky, že palvičkou sa smejú. No tak sem tam ju zoberieme do kabelky a vytrčíme. Sa hodí do kabelky? Áno. No veď má kabelku, veď u kabelke pritrčíme. To je kabelková palvička. Ale máte to, že s tou palvicou do kabelky ujdem. Ale prvýkrát bola teraz použitá reálne v kuchyni, nie? Áno.